East Side Architecture. Východ nie je západ. Není to architektúra, ktorá je iná ako na západe. To, čo oddeluje východ od západu, zistili sme, nedostatok peňazí. Za týchto menej peňazí sa cez to všetko stávajú dobré veci. 13 miest východného Slovenska, 27 tvorivých architektonických kolektívov, spolu 40 architektonických diel. Rôzneho typologického druhu, od rodinných domov cez bytové domy až po sakrálnu architektúru. Mapované prostredníctvom kvalitnej fotografie, prievodným textom v slovenskom aj anglickom jazyku a inými grafickými materiálmi, ktoré budú doplnené o 4 eseje od vybraných teoretikov architektúry. Jednak to bude pohľad, ktorý vníma súčasnú slovenskú architektúru z zahraničia, čiže vie porovnať ten kontext. Jednak to bude pohľad teoretika, ktorý sa zaoberá súčasnou architektúrou na Slovensku v globále. A jednak to budú pohľady ľudí, architektov, ktorí žijú v regióne a ktorí to vnímajú z prvej ruky ako insidery. Je to celkom dobre vidieť, že vždycky z tej stavby trčí nejaký kábel, trčí tam nejaké svetlo, nejaká žiarovka, ktorá nie je dokončená. A toto sme si zistili, že toto je ten East Side, tá ľudovosť nejaká. Tie peniaze proste neumožnili tú lampu dokúpiť, lebo investor sa tak finančne vyťažil, že už proste na to už nemusí byť dobre, to strihneme. East Side Architecture.